nekompromisný policajt. Choďte domov, musím tu upratať. Je to teda so ženami, viete? Dostane v ďalekom Tokiu. Odkiaľ prichádzate? Z lietadla. Vy ste určite Francúz, keď máte taký zmysel pre humor. Nečakaný darček. Jean Reno. Vyhlasujem pohotovosť prvého stupňa. A na poriadne ostrej akčnej komédii Luca Bessona. Ako sa toto volá? Wasabi. No, je to dobré. V piatok o 22.15 na Jojke.